Takže máme tu part 2 Dunajský Tešok Tour. Ja som vystrojený tentokrát takto, zase Vaka, ulice Slovenskej republiky. Teraz došiel nový člen, Mareček. Pozerajte ho. Takže ideme, že Lehnice, Čierna Voda, Tomášikovo a Jahodná. To zarímovalo. No super, takže tak. Tu sme už, zložili sme veci a máme bicykle. Mareček sa refreshuje a ideme, že Lehnice a odtiaľ potom Čierna Voda. Marek doniesol takýto Na snack. Jelka. Najprv Jelka, môj milý. Ježiš, fakt. Takže Jelka a Musíme ísť cez Vojtechovce. no vidíte, profesionál toto, profesionál. No, je tu s Marekom v Jelke, Dunajský Tešok Tour. Ideme plávať. Raňajky fajné takéto, Marek takéto, ja paštéku Super, nejaké musíš. čupkáči sú tu more. Ideme plávať. Tu je mlyn, do ktorého asi pojeme. Marek, čo? Čo nacvičuješ? Ideme plávať. Dobre môj. To iba voda nezabije. Iba voda. Voda brehy myje. Tichá voda, brehy mie, kamarát. Ale teraz Jelkina voda brehy myje. Takže ozveme sa vám, keď niečo nové máme. Čo sa deje? Pičovina jebana. Tu nás bol naštíviť nejaký čavo. Ono to nejde naspäť, chápeš? A pozrite, Dik, dojte za nami, čávo, že čo robíte? A hovorím, že Dik, tu stojíme, neviem. Unže, ja myslel som, že niečo urobíte. Čo urobím? Dik, pozri ho. Toto je, že čistý, že teraz príde také, že 1 hour later. Asi tak, aby je to A hotové. stále je tu Dik. Amúgy röhögnél segíteni, megtartani a biciklit, akkor... Tak idem, počkaj, ale ja kde dám svoj bicykel? Bazd le a földre. No jasné, a čo si chorý? Potrebujem držať ten kormidlo. Kormidlo. Nie tú kokotinu. Čo? Koleso. Dobre, držíme koleso. No, niečo si tam ti cinklo, kamaráde. Toto padlo. No to je A pekné. to musím nejak zašrobovať. No dobre, takže Marekovi som našiel solution. A ideme na to. Marek, ako sa cítiš? Ího. Prečo to je horúce? Tak lebo asi sme na slnku 30 stupňov, kamaráde. No a toto by trebalo, že... Piča. Pozrite na to, tuto sa učíme skladať bicykel. Ja nemám ani čím ti to odpraviť. Ale už je to opravené, len Isto? toto... Áno, už to je vnútri. Zakladivoval si. No. Len toto treba celou silou dať, len sa to sekáva. Úha, Čo je? problém. Robím si bicykel, Ujo. Nechaj ma. Počkaj, Dik. Nás vyrušilo auto. Čo nadávaš, vyzeraj? Netočo, lebo vystúpi a dobije ťa. No, ako sme na tom? Daj mi ten kameň vyjebaný, lebo Aký zase kameň? to odišlo. Tuto to je. Tak tu ti nám lepší. Ale to nem dobré. A tu je tento. Nie, tento. Ale tento je ťažší. Mám piči, že je ťažší. Uha, hneď rovné. A mám piči. Dika! Pozri, more, aký agresor. Spadne, Dik. No, more. Dúfam, že sa nič nepokazilo. No, dobre. Iba trocha sa nám to... Úha. Ide sa do lesa. Hej. Mechanik opravený. Fixet. Fixet. Mareček fixol volant. Situácia je následovná. Mareček fixol bicykel. Ja som si vymyslel takýto profesionálny natáčač. Nefixované, lebo... No počkaj, tu je zase rozcvička. Či rozkrižovatka. To je nejaká slepá, tam nie. Kam ideš? To je slepé. No, teraz zostal. No takže fixol bicykel. Je asi 30 stupňov.
strede pola. A je to skvelé. Špinavý ten, jak sa to volá, je diekto, čo sa No, točí. pozeráme sa na fixnutý volant Mareka Perkataja. A ja tu mám plán cesty. A teraz ideme do no neviem, asi sem. A tuto ideme, že momentálne sme si neistí, že či ideme správne. A asi, že Čotfa je plán. A zatiaľ asi tak. Je jasné. A úprimne povrch takto. To je čistý survivor, ešte ani nie sme tam a už potíže sú. Takže ozývame sa, keď sa zase niečo zaujímavé deje, pretože s nami je furt niečo. Som vám povedal, že sa s nami deje furt niečo zaujímavé. Momentálne sme, že v čistej húštine, ale že v takej, že kamaráde, keď tu na mňa niečo vyskočí, tak normálne bicykel nechávam a idem preč. Ale ne. Marek je tam a zbytok týmu, ale to je iba povinné zo školy, takže to nie je dunajský tešok. Mareček opravuje bicykel, ako ste mohli počuť. A tu, kamaráde, tuto keď na mňa niečo vyskočí a hovorím, že asi sa moje pokakam. Takže pokračujeme a zase sa ozveme potom. Konze tu ide mu všetko konečne a pokračujeme ďalej v ceste. Takže pokračujeme v našej super ceste. Momentálne sa tu nachádzame za Čotfou, oficiálne dedina. A tu niekde by mal mať, že jeden mafián, bývalý dunajsko-streského podsvetia, nejaký, jak sa volá, Lehel Čávo, by tu mal mať svoju bývalú alebo terajší dom, niečo z toho, neviem, či to je toto. Máme na ľavej strane niečo a asi, no to není ono, to je hnoj. to je hnoj. A pokračujeme, ale už akože úprimne z tých prestávok a všetkého sme dosť unavení a toho tepla. Takže dúfajme, že už sme za chvíľu v Jahodnej, lebo... Takže vidíte, čo pre vás robia dunajský tešok, že my takéto robíme, aj keď nie sme veľmi sledovaní. Sa môžem opýtať. Jej. Aj keď nie sme veľmi sledovaní, tak normálne vám robíme takéto vlogy fajnové. Však Marek? No. Takže tak, no, tak sa ozveme ďalej. Vedeli Dunajská streda Čotfa, že toto je ešte oficiálne Čotfa podľa všetkého. A reálne sme pri Jahodnej, takže to je taký fun fact, že toto je ešte Čotfa a Dunajská streda je vlastne ešte odtiaľto takých 10 kilometrov. Sme sa vám neozvali, lebo proste ráno bolo strašidelné, ale mechanik fixol. Teraz sme tu, že Dunajský Klátov, takzvaný vodný mlyn. Pokračujeme ďalej do Tomášekova. Čakajte. Když takto vidíte vodný mlyn, tak to je tu most. Fajnová príroda. Jak sa patrí. Niečo mi letí. To sa mi nepáčilo. No to bol taký... Neboj sa, videl som učiteľov defektra izék, vannak neki jó cucc fölszerelései, ragasztók, minden. Tömője is van, az jó. Tömő? Na. Neves, čo je tömő? Ja viem, čo je tömő, ale to, čo je tömő. Neviem. Ja mentek. No, Visto? tam sú. Nerátok meg. Vyjebal sa isto niekto. Vyjebal som vám tým. No, problém. No to je jedno. A teraz ideme do Tomášikova, tam sa vám ozveme a porozprávame vám o našom ráne. Sme tu v Tallóši, pri mlyne. Teplá. Sonde teplá voda. No Mareček, nech sa páči. Amúgy nem hideg. Az mi? Kalapau. Fogd meg a vizet. Paťoko ide chytiť vizet. Podaj by si sa vyjebal. Amúgy nem hideg.
Mondom, hideg. Hideg? Na, ebbe lehet úszni. Haló? futok. Jaj, takže ideme teraz do mlynu sa kúknúť, ale uvidíme. No, ozývam sa z ostanu, ale vyzerá to s nami tragedicky. Je posratý. Sú tu chrobáky a žerú ma. A nemám ich rád. Bojí sa všetkého, čo sa hýbe. Je to chrobákov a ja nemám rád chrobákov. A tu ležíme v stane. Je 22.2 čo. Zajtra ideme do DS. Takže Dunajský Tešok Part Cat Tour končí dnešným zajtrajším dňom ránom. Stávame ráno, ale kedy to neviem, niekedy keď sa nám bude chcieť a uvidíme sa. Stali sme. Hovorím vám, druhú noc spať v tomto, to je... Horí brehy myjú. Vidíte, ako to pôsobí na človeka. Ja nie som ako tí ostatní youtuberi, že oni idú domov spať. Sme tu fakt spali. Boss. Takže tak. Čo mi píše?